Čaute všetci, vítam vás od nového videa. Bude to unboxing a recenzia na Airsoftku Delta Armor Charlie a rozberme si celé balenie tohto nákupu. Ako prvé balení sa nachádza 9,6V batéria, ktorá je jackového typu a má konektor na M4 a AR-15. Ďalšia vec v balení je grip, je to jeden z tých jednoduchších gripov, ktorý sa uchycuje kolíkom, ktorý sa otáča závitom hore a dole a musí zapadnúť do prehradky. Ako ďalšia vec je nabíjačka, ktorá je výnimočná tým, že oproti ostatným má indikátor nabitia. Oranžovo svieti vtedy, keď sa nabíja, zeleno, keď je nabitá a červeno, keď je vybitá. A má taktiež konektor na AR-15 a M4. Ďalej tu máme zásobník typu točák na 320 ran. Je to výrobca Delta Armory, nasypuje sa z vrchu a na spodku to kolečko, ako som spomínal. Nakoniec môžeme prísť k samostatnej zbrani. Táto zbraň je výnimočná tým, že svojou cenou je jedna z tých najlepších. Má pažbu, ktorá je na 5 pozícií. 1, 2, 3 a 4. Ako ďalšou vecou môžeme prísť tomu, že má dve moduly streľby. Začneme safe, to je nestrieľa, semi po jednom a auto, čo je dávka po viacerých guličkách. Ďalej, zo spodku máme prehradku na motor, ktorý bars, keď nemusíte, tak nevyberajte. Z boku sa nachádza hop-up komora, ktorá má nastaviteľný hop-up a je to funkčný zábor. Hore je plus a dole je minus. Ako ďalej sa tu nachádzajú krytky na predpažbie, ktoré sú dávané v balení dve, sú na jednu a na druhú stranu. Ako ďalej si ukážeme mieridlo, ktoré je jedno z tých najlepších, lebo sa nekyve, keď pohybujete na zápase a z pohľadu to vyzerá nejako takto.